Takže zdravím vás kryptonistov, ktorí na mojom videu na mojom kanáli Krypton Boli veľmi rád, že ste znova prišli na moje video. V dnešnom videu, tak ako som zľúbil včera, to bude o Bitcoine. Potrebujeme sa na Bitcoin, čo sa tam udialo, ako pozatváral týždeň. A dneska live stream nebude skrz toho, že dneska je to pokojnejšie trošička. A v... Útorok a stredu budú oveľa dôležitejšie dáta, čiže uvidím buď v, šturt, buď v útorok, alebo v stredu si spravíme live stream, ak teda vôbec bude, keďže hej, je taký čas, aký je a máme tu milión stupňov vonku, čiže potrebujem sa aj chladiť. Dobre, ďakujem pekne, že prichádzate na tento daný kanál a dúfam, že vám to niečo aj dáva. Poďme sa teda pozrieť na to, čo nám prináša Market, čo sa Marketu týka zatiaľ teda dneska celkovo ok, hej nie je to žiadna katastrofa, ešte nám neotvoril market, keďže nám chýba ešte nejakých 30 minút do toho, pokiaľ sa otvorí market, čiže uvidíme, že aké zmeny tam budú. Vo večernom videu zatiaľ teda sa pozrieme na to, že či tam prišli nejaké zmeny. Bitcoin zatiaľ teda v celku pozitívny, pri hodnote 60 000 dolárov, čo sa týka najväčších výťazov dneška. Máme tu SUI, SAC, APTO, SEI, etna HNT a tak ďalej a tak ďalej. Čo sa týka najväčších hlúzrov dneška, tak tu máme Mantra, Bitenco, Akash Network, Kaspa, Beam a tak ďalej a tak ďalej. Dobre, poďme sa teda pozrieť na to, čo nám prináša Bitcoin. A Bitcoin zatiaľ teda... Um, ideme teda od weekly time frame Čo sa týka weekly time frame, ako si môžete všimnúť, Bitcoin zatiaľ teda stále na tej hodnote je rezistencie. Včera dokonca sme zatvorili tú weekly sviečku neúplne najideálnejšie. Ja si toto vypnem, tento alert, aby ma to zbytočne nerušilo. Čo sa týka weekly, zatvorili sme pod hodnotou rezistencie zatiaľ teda tento týždeň. Zatiaľ to vyzerá celkovo dobre, ale stále platí to isté, čo som ho rozprával minule. Potrebujeme zatvoriť nad hodnotou 61 000 dolárov až 60 $2,000 dolárov na to, aby sme mohli rozprávať znova o pozitivite. Zatiaľ teda na Weekly nemáme tu príliš veľmi čo riešiť. Vidíte ten jednoznačný pattern, supportová línia, rezistenčná línia a toto je naša mid range. Čiže zatiaľ sme teda presne v mid range alebo v strede range. Čo sa týka indikátoru, indikátory nie sú nejako príliš veľmi extra. Berieš síce, hej, stochastic RSI, RSI, sú naladené, bearish, ale nič katastrofálne tu príliš veľmi nevidíme. Hlavne teda ADX nám poukazuje je to, že ten signál nie, alebo teda ten nie je príliš veľmi extra silný. Čo sa týka tohto setupu, tu na je to akože potrebujeme break, akože break smerom dole nebol by úplne najidálnejší, lebo tam zastavenie by mohlo prísť až na hodnotách 30, alebo teda prvá separatóka je šty... dobre, ideme teda od začiatku, aby sa teda ľudia nepomýlili. Prvá separatóka je 52 400 na Weekly, ďalšia hodnota 45 500 dolárov. Veľmi reálna hodnota a následne veľká hodnota je 38 400 dolárov. Ja tieto línie už teda dávam, pod, už nie sú aktívne, čiže dávam, vrátim ich niekedy, keď budú zase aktivované a aktívne. Dobre, čiže na Weekly celkovo zjavne dosť, zjavné, dosť zja, značné, že zatiaľ teraz sme krásne na supportovej línii alebo teda na rezistenčnej línii. Na midrange to nie je príliš veľký problém, ale potrebujeme spôsobovať tlaky práve tejto rezistencii, ktorá je zatiaľ teda jednoznačne najväčšia práve tá hodnota až od 68 200 až 69 300 dolárov. Na trojdňovke, na trojdňovke nevidíme nič príliš veľmi jasné, na daily time frame máme tu odmietnutie od hodnoty 29 a následne vyklesanie. Indikátory sú nie sú príliš veľmi beričná, naladené. Stochastik je nasmerovaný, smerom hore, RSI ako takisto systém smerom hore. VT Cross ostáva v Berry čo nie je najlepšia, najideálnejšia správa. ADX je stále neutrálny, by som skôr povedal. Čiže zažili sme tu ale breakdown, ako som upozorňoval včera, toto je naša, alebo teda bola naša mid range, alebo taká tá hm, línia, že kde na aké hodnoty, hodnoty sa pozerať. Ja, tu, ja ten prepad cestu 59 500 som dokázal aj zneužiť, hej, ako sa hovorí, a krásne som si zošortoval dnes, alebo teda od včera večera po dnešok som si dokázal zošortovať túto líniu. Myslel som si, že sa poženíme trošička razantnejšie smerom dole, ale tá price akcia je dosť pomalaná a ani bíci ani medvede nevedia, čo príliš majú veľmi robiť. Zatiaľ teda ale na tých väčších timeframoch sme predsa len nie negatívne naladení, ale sme viac naladení tomu, že by sme mohli ešte vyklesávať, než to, že by sme mali odpaľovať tento daný market. Čiže pokiaľ nezatv nad hodnotou 21 a 30, tak ostávame viac bearish naladený, alebo teda očakáva to, že môžeme vyklasávať na nižšie úrovne a nižšie hodnoty. Z toho chastek RSI, RSI na 12 dňov, keď žiadne otočenie nám príliš veľmi nehlásia, to isté prakticky vidíme aj na, na VT, cross. VT cross je v celku OK, zatiaľ teda nie je najviac bearish na svete, práve naopak chce sa dostať do bully zóny, ale zatiaľ teda je tam iba nasmerovaný. Menšie timeframey, 2 dvojhodinovka, Vypadli sme z trendu, ako som hovoril. Hej, toto som ja včera využíval, práve to, čo mi naznačoval graf. Bola tu riadna supportová linia, riadna rezistencia a teraz je to prakticky to isté. Um, Sice sa tu Bitcoin dostáva nad hodnotu 20 jednotky, ale. Toto je kvázi supportovka, čiže treba si ešte počkať na tú štartovú príležitosť, ako náhle začneme zatvárať znova pod hodnotou 59 500 dolárov a padneme pod hodnotu 21 a 30, tak nás to by malo tlačiť smerom nižšie a nižšie. Prvá supportová línia 58 200, následne 57 300 a tak ďalej a tak ďalej. Potom ďalšie hodnoty sú 55 000 dolárov, ale to už treba sledovať sám, skrz toho, že to sú veľmi malé timeframey rezistencie, jasná hodnota rezistencie je 60 800 dolárov a potom ďalšia hodnota 61 800. Ako náhle sa dostaneme na tú hodnotu 61 800, 61 900, tak tam potom sa dá celkovo očakávať, že by sme mohli sa hnať práve a možno aj celkovo dosť rýchlo na tie úrovne uh, rezistencie až k tej hodnote 68 000 dolárov. Uh, OK, Ideme teda na úplne malé timeframy, aby ste vedeli sa zariadiť. Čo sa týka malých timeframov, zatiaľ sú teda OK a budú OK, pokiaľ držíme tú hodnotu prakticky 21 a 30, 000, až hodnoty 200. 000. Zatiaľ teda pri, sme otestovali, alebo teda testujeme supportovku 59 500, ako som hovoril, a keď príde prepad cez tú hodnotu 59 500 dolárov, tam už sa môžeme viac pozerať na nejaké ďalšie došortovanie marketu. Zase vidno, že tu je taký ten klaster, hnusný klaster 21 30 a následne 200 a následne tu nie je sprtová hodnota, čiže tu fakt, že po prepade cez hodnotu, alebo po stráte tejto sprtovky 59 500 dolárov, dávať si bacha a skôr využívať len nejakú tú skalpovačku ako nejaký úplne šialený short um, Dobre, zatiaľ teda zatvorenie medzi 21 a 200 čo sa týka menších timeframov. Um, nie je tu príliš veľmi jasné nič dávať si bacha, keďže je o chvíľočku otvorenie SAP Finary Marketu. Supporty máme teda dosť jasné. Netreba to nejak unahliť, Hej, čiže tí, čo nemusíte mať otvorenú pozíciu nutne práve pred 15.30, počkajte si do otvorenia a možno sa pozrieť znova na graf o tej 16.30, 17.00, kedy by už mala byť jasná story, Bitcoin mal by byť už možno rozhodnutý, že či teda som pozitívnejšie naladený alebo negatívnejšie, že či začnem recovery alebo nie. Čiže len také easy video, dúfam, že vás tieto updaty, dúfam, že teda pondelkové updaty vás budú celkovo baviť. Niekedy máme jasnejšiu story, niekedy kedy tá story príde možno až večer nejako jasnejšia, čiže keď tam bude potrebovať nejaké doládenie ten graf, tak vo večernom videu, čo sa správ týka, spravíme nejaký update, -ik. ak nie, zajtra veľmi dôležité správa, CP, správy CPI, extrémne dôležitý týždeň, čiže uvidíme, môžeme si spraviť rýchly update, nejaký taký hodinový live stream, chill streamy, kedy sa nebudeme venovať správam, ale práve naopak sa povenujeme čisto a čisto grafom a vašim pozíciám, keďže ten market je chrumkavý, aspoň teda zatiaľ. Vidíme sa v ďalšom videu, zatiaľ vám prajem veľmi pekný deň a čaute.